My sme na vás pripravení. No, trošku si, aspoň mňa... Mňa tiež. Zmiatol. Mňa tiež. Pretože si povedal, že alebo prvýkrát, alebo po dlhom čase. A to po dlhom čase ma tak trošku zaintrigovalo, že či náhodou tajný host, ktorý dnes k nám zavítal... Už tu nebol. Už nebol, ale mám pravdu, že je tu prvýkrát. Áno, máš. No, tak to je skvelé. Tak potom pozor na reči, hej? Hej, tak potom bacha, budú do budúcna. Lebo si nás zmiatol, vieš? A v tejto tme to nie je veľmi veselé. A hádame jednotlivca? Áno. No, tak toto je tiež celkom pozitívna správa, nie? Á, vidíš, teraz pridá ešte národnosť. Dobre, Slovensko? Slovensko je teraz najistejšie. No, tak takto, hej, presne. Nepokazme si to, tak. No a Slovensko muž? No. Pokazili sme si to. Hej. Slovenská žena? Áno. Slovenská žena, umelkyňa? Umelkyňa. Speváčka? Nie. Dobre. Slovenská žena, umelkyňa, herečka? Áno, tam sme dobre. Dobre. Je to herečka, ktorá hrá aj v divadle? Áno. Aj natáča, nakrúca? Áno. Čiže je známa aj z televíznej obrazovky? Určite, určite. Dobre. Je to herečka, ktorá hráva v Bratislavskom divadle nejakom? Nie. Je to herečka ale z nejakého divadla, ktoré je, povedala by som, skoro veľkosťou totožné ako je Národné divadlo? Áno. Ježiš, mne by sa strašne páčilo, keby to bola moja kolegyňa milovaná z Nitry. Euka? Áno. Euka, nie je náhodou naša drahá kolegyňa z Nitry? Áno. Oh. A nie je to Evica Pavlička? Ahojte! A viete, čo je paradoxné, že v mojom prípade, preto som to hovoril, to nie je ani, že po dlhom čase, ale prvýkrát mi sa takto, ak sa nemýlim, prvýkrát, osobne. Áno, že? Áno, ja som to ešte nebola, no. A my sme sa ani nikdy nemali možnosť stretnúť osobne, z čoho ja mám veľkú radosť. Zatešil som sa na to, že prídete. Lebo to, vy ste ďakujem, ikona. Ďakujem, že ste sa tešili. Je, áno. Áno, ikona už. Prosto, to, ale s tým sa dobre pokračuje v hereckej kariére, lebo áno. Niekedy som počul, že vieš, keď už ma takto majú zaškatulkovaného, tak môžem už aj pokaziť, ale prepáčia mi. Lebo ľudia majú pocit, že ja už nekazím takto to malo. Ona nekazí nič. To mi je úplne jasné. A Euka u nás fakt ešte, ty si to fakt nebola ešte? Nie. No to nechápam, ako je to možné, ale fakt som to ešte nebola. Asi si nebola. Ja vám poviem, ako je to možné. Na dobré si treba počkať. Áno. Tak to, ale to áno, z našej strany. Z našej strany, že my sme si počkali na vás. Ja sa musím priznať, kedy ste u mňa, že vždy ste boli vysoko, ale veľmi výrazne ste stúpli, viete kedy? Keď som si od horky, že slíže, no. Pozrel videoklip a hovorím si, zblázním sa z tejto ženy. Jednak, že ste sa na to dali a jednak to bolo tak dobre, že som vám tlieskal pri počítači. Vládko, to ja som sa bláznil už pri fujarovej show. To už ty si žil vtedy? Ďakujem za kompliment. Osmijanko, osmijanko, čo máme z detičky? Ja... Ale presne toto som chcel povedať, preto som s tým aj začal, že to sú naozaj tie veľmi veľké kontrasty a paradoxy v hereckom biznise. Naozaj urobíte veľmi veľké umenie s vypätím síl, dlho to naskúšate a potom príde kuko a povie, nejdeš mi piglovať k žehliacej doske, ja tuto budem medzi tým niečo spievať. Prečo ste sa na to dali? A ako vás na to namotal? V Nitre je veľa hudobníkov dobrých, je. Chlapci, vy viete. A Kuko je taký náš kamarát veľmi dobrý. A on sa ma len opýtal, či by som sa na to dala. A ja som nevedela na čo. A že mi nechá CDčko na vrátnici divadla. A ja že dobre, nechaj. A išla som do Bratislavy, dala som si to CDčko do auta. A všetko bolo super, super. To som poznala. Odrazu prišla táto pesnička. Mám v prvýkrát neviem prvý dojem, ale potom som si to stále dala viackrát nahlas. Úplne podľa mňa všetci okolo pozerali, či som normálna. A potom sa mi to začalo strašne páčiť a viem, že som sa naučila text na spameť. A Kuko ma učil, ako sa má držať gitara. A jeho mama si dodnes myslí, že to spievam ja. A moja mama si dodnes myslí, že to hrám ja na gitare, takže... Ale má to 24 miliónov prehratí. Čo hovorím, že muzikanti máte sa čo snažiť. Z toho polovicu si púšťa ženy na materskej. Ja sa raz za 3 roky pozriem tie komenty a to je veľký humor. Lebo jeden je, že tá stará je tam najlepšia.
Tak potom mi tak stupne sebavedomia. A zase máš 3 roky kľud. A zase mám 3 roky kľud. A vy máte tak teraz naskúšanú nejakú hru v divadle Andreja Bagara a korona vás zastavila. Bude to pokračovať? My sme stihli pred koronou podľa mňa úžasnou inscenáciu Dom Bernardy Alby, prepísanú sa to volá Dom, s Majom Amslerom a stihli sme premiéru 6. 7. marca. My sme sa zo začiatku tak aj tešili, že trošku voľno po premiére. A ja som naozaj v dobrej viere myslela, že to bude trvať 2 týždne. Ale zasa musíme viem 4... byť doma na lehátku. Áno, viem 4 druhy chleba, piec, koláče. Popracovala som na sebe. Korona mi veľmi prospela. No, takže... Vyhľadila ti vrásky. Áno, áno, no. Kila nemám vrásky, tak. Držíme palce niekoľkokrát. Pani Evička Pavlíková. Ďakujem. Verím, že aj na budúce prídu naozaj veľmi milí hostia, jednak z vašej strany a jednak aj ako hostia tajný. Budeme sa na to tešiť. Všetko dobre, krásne. Chlapek, čo si taký smutný, Janko? Bol som dať utratiť psíka. Čo, besný bol? No, ne, vytešoval sa. Vieš, čo robí chorvátsky tento zverolekár na penzii? Utráca kuny. Utráca kuny. Ja, naozaj, ako zverolekár, to je zaujímavé, lebo čím viac utráca, tým viac zarába. Ver tomu, že samozrejme zhejtujú nás, že sme sa tu na tom smiali, lebo som mal jelenia, ja som ľúbil svojho obľúbeného jelenia. Zajatíka, ale tak ako... Už... Ale potom, keď to nerobíš, tak zase budú frflať, že je nudné. A presne tak, byť, presne humor tak. Je, humor je vždy musí byť na hraň, to inak môžeme tu sedieť, jak zemiaky. Dokonca zľahka za, ako to je vec, musíš byť nad vecou. Nech to musia to všetci konečne po 5 rokoch pochopiť, že sme proste srandovný program, snad, nie?